Vítam vás, moji milí, tak dnes to bude karfiolová polievka. Tak popojedem, ne? Umila som si karfiol, jeden krásny veľký, a dávam ho do vývaru. Asi 1,5 litra vývaru, slepačieho. To, malo by to byť asi taký malinký karfiolík, ale to je velikánsky karfiolík, takže dáme si asi polovičku. Rozoberieme na ružičky. Babka nám vždy rovievala, viete, zapraženú. Tak dnes urobíme nie zapraženú, nie so zmotanou, aj tak krémovú. Dáme tam dva zemiaky, dobre? Dva zemiaky stačia úplne, aby to nebolo zase husté. Zakrieme. A necháme variť. Zelenina je uvarená v polievke, dáme tam trošku čierneho korenia, trošku soli a to dochutím až potom. Ideme to mixovať. Na hladký krém. Tak. Ona je taká akurát. Ale dáme tam ešte dve vajíčka, tie poriadne rozhabarkujeme a tie tam budeme nalievať tak, že budeme mixovať. Polievka nám vrie, pekne je rozmixovaná, urobíme jednu vec, dáme tam masla trochu. Tak, a ideme tam dávať pomaličky to vajíčko. Či pak je to vejce? Vyzerá to dobre. Vajíčko sa podarilo, nie je to bolaté. Musíme tam dať sol, málo soli. Nikdy neviete, keď máte vývar, nikdy neviete, že koľko soli treba. No a medzi tým si spravíme krutony. Starý rohlík, starú žemlu, bielý najlepšie. Vidíš, ten tvrdý chleba mám. Nakrájete na kocky a opečieme na maslo. Dobre? Krutoniky opražíme. Môžete tam dať aj kyslú smotanu, ak chcete. Alebo normálnu sladkú, ale takto je to tiež úplne fajn, úplne v poriadku. A nakrájame si pažitku. Krémová polievka je, krutony sú, tak poďme si dať. Pre horúce. No, pozrite sa. Aká krása. Tak vám prajem dobrú chuť.